Čau, vítam ťa u ďalšieho videa. Ja viem, že sme sa dlho už nevideli, mal som trošku pauzu, bo sa mi aj tak nechcel točiť, nemal som chuť. Ale dneska by som chcel zase dať nejaký ten Eurotračik, to predstavenie tej kabiny, ja viem, možno vás to štve, možno, že ste aj o tých kamionoch, ale proste nemám čo točiť. Tak akože v lete budú úplne iné videá, bude nejaké predstavenie môjho nového auta, čo mám. Potom bude predstavenie všetkého možného, bude vlog, čo máme tu na tábor teda, a tam bude vlog ako Urbex, to si tiež natočíme, ale proste chcem aspoň takto si natočiť predstavenie kabiny nového Mercedesa Actrosu, ešte nie tú MP5, ale tú MP4, tú starú ešte, ale predstavenie kabiny a to bude všetko. Hej? Tak pozerajte. Tak môžeme začať od dverí, takže tuto to sa nič skoro nezmenilo. Tam je uzamknutie od odomknutia auta, tam sú okna, ľavé, pravé, tam sú zrkadla, to je všetko. Tak môžeme ísť takto sem na prístrojovku. Tuto na volante máte len ovládanie buď telefónu, alebo tempomatu, alebo neviem čo je toto tu. A je tu vlastne ovládanie. Týmto sa dá, tým pluskom a minuskom sa dá zasielať rádio a zoslabovať. A tými šipkami sa dá ovládať, jak sa to volá, palubný počítač, čo máte v každom aute. Tak tu máte svetla, toto je aj lepšie vidno, to sú normálne svetla, tam sú hmlovky, aj tam je denné svietenie, keď sa to vypne, tak svietia iba denné. Tak môžeme zapnúť zapaľovanie. Tak, tuto máte otáčkomer, toto je ukazateľ AD Blue, čo majú kamióny ako prídavnú nádrž, aby mali lepšie emisie. Je tu počítadlo najazdených kilometrov, aj tam je trip, mám najazdených 1300, to sa to nevynulo. Toto je rýchlomer s ukazateľom paliva, že koľko mám ešte nafty, ja to mám dosť málo, budem musieť tankovať, keď budem niekde na pumpe. A tam je čas a stupne. Tuto máte palubný počítač, kde je ukázané jak sa to volá, zaradená rýchlosť. Tam je, myslím, že nejaký ďalší trip, tam je tempomat, tam je rýchlosť. Nechce sa mi to môcť ukazovať. Počkajte, ja to na chvíľku vypnem a za chvíľku zase ozvem, hej? Tak, som tu, som naspäť. Musím niečo porešiť. Tak môžeme ísť sem. Tuto, jak vidíte, toto jedno tlačítko, to je jazdné pruhy, že to keď vychádzate s pruhou, tak vám to začne tak popípávať, neviem. Toto druhé aj neviem čo je. Toto sa dá zvyšovať auto, znižovať auto. Toto je stopka, že keď už nechcete viac, tak sa to dá stopnúť. Toto aj neviem čo je. A tu je zásuvka na 12V, tam aj neviem čo sa dá zapojiť, takže tak. Tu je navigácia, ktorá je teraz vypnutá, alebo stojím na rampe, vykladám, tak to mám vypnuté, nech sa mi nevybierajú baterky. Toto je klíma, ktorá je fakt jednoduchá, ja ju používam veľakrát, keď som na cestách, potrebujem si dať trošku tepla do kabiny, tak si to zapnem. Toto je asistencia rozjazd do kopca, že keď stojíte v kopci a chcete sa rozbehnúť, tak väčšinou vám to auto že cúvne dozadu. Aj keď si toto
zapnete, tak to auto sa pekne rozbehne, ani sa nepohne dozadu ani trošku. To ani neviem čo je, to je ACR, čo sa dá vypnúť, ovládanie uzavierky, výstražné a toto ani neviem čo je. Ďalšia zásuvka na 24. A tu. Toto bude trošku kratšie toto video, lebo tuto dolu je popolník, ktorý fakt slúži na dobré veci. A toto je ručná brzda. Mám zabrzdené logicky, keď stojím. No, toto akože ten Mercedes je taký divný. Ale dá sa prežiť. Dá sa prežiť s týmto Mercedesom. Ale akože je toho menej. Tie kamiony, už sa menia postupne, fakt menia, tak už tých tlačiteľov tam není moc. Už ich tam je dosť málo a proste tie kamiony sa už postupne menia, takže tak, že vám môžem poukazovať hornú časť, ale to už bude všetko z tohto videa, takže ešte poukazujem hornú časť a rozlúčim sa s vami. Tak, to je nemecký nejaký čítač, to je myslím, že čítač, neviem čoho, to je tachograf, toto je ovládanie svetiel v interiéri. Toto prázdne tu, to je podľa vašej výbavy, že podľa výbavy, to sa tam niečo dá dať, ak chcete väčšiu výbavu, tak si tam môžete niečo dať. Dá sa tam všetko dať, všetko možné. Takže, ja neviem čo, lebo výbava, ja neviem koľko výbava stojí, ale dá sa tam všetko dať. To čo tam potrebujete, si to môžete dať, ale hlavne na tie 4 miesta, aby vám to sedelo. A nie, že si tam dáte ešte jedno tlačítko, ktoré vám je na nič. Čo ja viem, zdvihnutie nápravy, vždy by som si dal niekde ku volantu, niekde pod tú klimu. Ja tu ani myslím, že nemám zdvihnutie nápravy, lebo ja mám dvojnápravový náves. Tam sa nedá zdvihnúť. Ako na niektorých návesoch, ktoré majú dve nápravy, sa to dá zdvihnúť. Môže sa zdvihne zadná náprava a šetríte viac z tých pneumatik, že sa nederú. Ale ja to niekedy využívam, ja to nevyužívam furt. A keď som prázdny, tak to využijem. Ale keď sa tu toto nedá, tak čo mám robiť? Stojím na rampe, vykladám ešte furt. Lebo som to predtým vravel, že vykladajú a nakladajú návesy pre iné kamióny, nakladajú návesy pre iné kamióny, všetko možné. A chodia tu ďalšie kamióny, ktoré sa tu proste chodia nakladať, vykladať a čo viem čo. Takže, neviem. Takže tak. Dobre, ale ja sa lúčim v tomto videu. Uvidíme sa možno až v tom lete. Ako, není to moc, už to není moc dlho do leta, ale ešte to není úplne blízko. Takže možno sa uvidíme až v lete. Takže poprosím odbery, lajky, zdieľanie a čau.